Minulú sobotu sme to na sneme odpálili. Chcem sa poďakovať všetkým, čo uverili, že obnova je potrebná a možná. S viacerými už niekoľko mesiacov na tomto diele spolupracujeme. Osobitne ďakujem priateľom, ktorí ma v Žiline navrhli. V euforickej atmosfére, ktorá tam vládla, to vyžadovalo gúráž. Ďakujem tiež delegátom, ktorí mi dali svoje hlasy. Niektorí z mojich spolupracovníkov boli ich počtami trochu sklamaní, ale rád by som ich povzbudil. Na predsedu za mňa hlasovalo 19 delegátov, 3 poplietli lístky, takže ich volebná komisia vyhlásila za neplatné, ale to nie je podstatné. Bolo to skoro 8% zo všetkých. To je viac, ako získalo KDH v parlamentných voľbách. Na podpredsedu a do predsedníctva som získal navzdory návrhom Majerského 57 hlasov, čo bola takmer štvrtina delegátov. Myslím si, že je to dobrý základ pre ďalšiu prácu na obnove. Od začiatku vieme, že to bude beh na dlhé trate. Prezentácia plánu obnovy na sneme bola prvým verejným krokom na tejto ceste. Prijaté nové stanovy idú ale opačným smerom. Stranu centralizovali a zabetonovali jej funkcionárov. Akúkoľvek iniciatívu z dola, ktorá KDH od jeho vzniku robila mohutným hnutím, prenechali neformálnej, dobrovoľnej aktivite. Ak chcú, nech si robia, ale my to podporovať nebudeme a spolupracovníkov si budeme vyberať my, je odkaz vedenia premietnutý do schválenej vnútrostranickej normy. Nemá zmysel frflať, mám lepší návrh. Zdvihnime túto rukavicu. Máme na to zhruba 3 roky, aby sme do volieb v stanovami vypreparovanej strane obnovili hnutie. Cestovnú mapu som na sneme rozdal všetkým delegátom. Je to týchto 10 bodov obnovy. Poďme do toho.